tašku zbalenú mám, vlasy mám, nejaké to moje oblečenie mám a vyrážame. Drž mi palce. Máme stužkovú, la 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 la, žratý. To nevydrží. Na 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 na. Dobre, toto vám asi ani nedám. Dáme to tam, lebo máme super náladu, ideme mať stužkovú, na ktorú sme sa 4 roky tešili. No počkajte, ty by ti boli mi to prišlo. Práve to prišlo, dámy a páni. Začína sa veľký deň. No rovno mi to preber, no ja neviem. Už sa ti nepreber, už môžeš ísť. Už choď. Klapka! Ideme. Opačne, klapka. Okej, takže už asi tušíte, o čo tu dneska pôjde. Áno, lebo tu mám veľkú, veľkú milú hovorkyňu, no. Dneska je deň, na ktorý sme v podstate čakali veľmi dlho. Musíš tak trepať s tým autom. Môžem dýchať? Láda nemusí ísť, ládne. Teraz ma čaká kaderník, potom make-up, potom ideme už na to miesto, kde máme stužkovú a ideme sa pripravovať. A potom mojich blízkych tuto uvidím až na finálnom večeri, hej, takže tak, no. Ideme do finále, ovážený. Áno, no a počasie je dneska také akože hnusné alebo škaredé a môžem povedať, že s nami v podstate súciti, pretože dneska naša triedna nemôže prísť na stužkovú, takže ono to bude aj také smutné. Takže to všetkých tak mrzí, ale musíme to asi prijať. Ale my to skúsime užiť, aby sme ju nesklamali, pretože keby tu je ona, tak máme všetko úplne, že tip-top. Ale my to určite zvládneme a bude nás hrdá. To určite je tak, však? Áno. Takže teraz ma čaká ten kaderník, ako som vravela. A ja sa musím dneska držať, pretože ja si to školské ceremonie, nie? Takéto školské veci, ale akože celkom nedávam, takže to bude celkom hardcore, ale okej, to ešte neriešime, však. Ani ona. Ale ona je veľmi nahypovaná, pretože ja neviem prečo, ale proste, no. Spomínala som aj vlastne berec na sušku maminu, otcina, starku. A tu je tam ja, čiže tak. A všetky som nás sladila do takej bielomaslovej farby. Takže to je fakt super. A uvidíte vlastne v tomto vlogu aj moje šaty, všetko. A toto video bude slúžiť ako taká pamiatka vlastne pre nás všetkých, pre moju triedu. Uvidíte v tomto vlogu celú moju triedu, mojich spolužiakov. A tak no, snáď sa vám to bude páčiť aj nám a poďme na to. Takže vlasy mám takto pekne zopnuté, na naozaj krásny účes, takže ideme ďalej. Tak práve ideme, papáč, točím vlog. No práve ideme na obed, bláho, to kadenie sa celkom dlho, ale mám to fakt super. No a už som dlho niekde nebola nenamaľovaná, to je hrozné. Počkajte. Názorná ukážka. Cez prednú kameru, to je tiež super. Dobre. Dobre, si to obočí, to teraz hrozne vyzerá, čo? Čaute. Máme takto druhé už. Trošku poslnenie, viete ako. Ešte takto bez make-upu, sme teraz na pumpe. Otcino si išiel kúpiť ešte kávu. Ja vlastne teraz idem na ten make-up za 20 minút. A som zvedavá, pretože netuším, čo si idem ešte spraviť, akože make-up, pretože nemám vôbec predstavu. A nestihla som si spraviť ani umelé nechty, teda vlastne gelové, takže mám belak takýto ušatám, alebo teda k topánkam, hej. No, je to každopádne veľmi zvláštne a tento deň je nejaký veľmi dlhý bude. A na to, že to je taký dlhý deň, tak sa ide celkom rýchlo, už sa neviem dočkať a mám fakt celkom taký stres, pretože aby nám to všetko vyšlo. No, uvidíme. Už mám pred make-upom, čakám na to a som prišla trošku skôr, viete. Takže tak, je to tu ináč pekné. Make-up je hotový, tak sa to vyzerá. Ale umelé myhalenice, takže to taký nezvyk pre mňa, chápete. No, takže ideme už do toho podniku, kde to máme mať a už sa to blíži. Teda. Takže už som na mieste, toto s mojimi spolužiačkami prvými, chápete? Ale môžete pozdraviť. Čaute. A už sme, ako vidíte, krásne namaľované všetky, takže pozerajte ďalej. Ha.
Ja som si myslela, že budeme mať tak spolu. To sú ďalšie spolužiačky. Ja už som tam bola. Áno. Prečo? Veď povedz nám dačo. Bude za mňa YouTube. To je riadny chaos. Keď si to chcela byť, tak to môžeš byť. No. Ahojte. Výborne ti to ide, no. Ešte nám čo povedz. A čo ide? Povedz, aký máme tu stres a chaos. Máme tu stres a chaos. Ja už umieram, ľudia, chápete? Ja mám nervy. Linda umiera. Ale inak je všetko v pohode, všetko zvládame, dobre? Ok, to dáme. Všetko je. Tam je prezentácia, čo ma byla ja. Táto. Áno. Čo máš na srdiečku povedať? Ja neviem, čo mám na srdiečku. Máme stres. Ale strašne chceli vedieť, keď sa nebudete viesť vynájsť, kde som, stačí takto vianočné ozdoby postrihať. Ale nie, to má krásne. Mary, to je aký drž. Už cvičíme program. A Jevka. Chcela by som povedať, že už nemám nervy. Ja mám. Šatách, takto. Tuto je Kajka. Ja som v šatách. Myš, koninka, Simča, tam je dane. Tu je. Takže tak, aké máte pocity? Ježiš, ani nehovor, asi odpadnem za chvíľu. A ja absolútne. Všetko mi je malé, stres, hrozno. Súhlasím s nimi. Ja som zledva zohol. Takže vidíte, ako to je. No hej. To sa natáča, alebo hodí? Krásne natáča. No poď. Dnes budeš chýbať, čo? Ja bez majky nejdem. Takže tak, už sme oblečené. Máme tesne pred nástupom a dosť to nezvládam, takže super. Po programe, dopadlo to super, teda po nástupe, ešte program ide by tak. Stavujú nám plátno. No. Áno. Počkaj, sme opačne, Laura. Máme po nástupe, ako som vravela, a toto je Miško, náš jediný spolužiak. Však nám povedz na čo. Trošku, no sa je lieva, pozrite, no viete. Pozrite, na zdravie! Na zdravie! Až to mi vyjde. Ja ti napáči, že sa ideme, poďte. Vieš, ja už dopredu. Poď, aj sa. Na zdravie! Na zdravie! Na zdravie, ešte piatý. Jo, prepáč! Práve dnes! Jej! Inak mobil.
No je to tvoj nikto. Čiže tak to láska, lebo ti prístupí všetko, čo tu máš. Čau! Človek sa ani v prvode najezd nemôžu, kako na cárstvo. Nedobrovoľný naberač, polievky. Čau, Litu Style. Čau, čau. Čau, Linda! Čau, Linda! Ahoj! Like, odber a koment! Máme takéto papaníčko. Kto tu najviac pije? Míša! Dobre, oslali sa najväčší alkoholický. Jasné! Linda, že sa nemohli zájúť! Linda! Vyber krča spod stola. Tak na tú služkovú tance? Tak už vieš, že treba na tance. Ty si to služkovú. Tak čo, no čo ideme? Tak žáme, no, tak dajte žáme. Tak jenom ide. Ja som rozmýšľala napríklad také country. No tak žáme, ja je moja zlata. Ukáž sa tam. No ukáž sa. Čo sme na divo pozávanie kaja, či čo?
A na záver videa sa chcem poďakovať mojim spolužiakom za krásne 4 roky, ktoré sme spolu prežili. Som veľmi rada, že práve my tvoríme našu 4. C triedu a prežili sme spolu veľmi pekné chvíle, aj keď to nebolo vždy ľahké a ani to nie je ľahké, ale zvládame to. Už iba dúfam, že maturitu naozaj zvládneme a že to nebude až taký strašiak, ako o tom všetci vravia. Takisto ďakujem našej triednej, ktorá stala pri nás v každej situácii a zastala sa nás. No a taktiež všetkým profesorom, ktorí nám dali do života, myslím si, že celkom veľa. Tak vidíte, chceli sme spoločné video a nakoniec točíme až na konci nášho 4. ročníka, ale predsa tu je, takže som to splnila a snáď sa vám toto video páčilo. Dúfam, že sa páčilo aj vám, ostatným, čo ma sledujete, my sa vidíme v nejakom ďalšom videu. Ahojte! Dajte like, odber a koment!